Ľudia, vítajte pri part 2, teda dneska si ideme ukázať tú všetku techniku. Sa nám to po hodinke nejakej nabilo, to je jedno, toto si nevšimajte, to za chvíľku budeme robiť. Stiahnete si túto aplikáciu Shell Racing, takže máte na to nejaké 2 sekundy. Už zatiaľ, takže zatiaľ si to opíšte, máte čas, sekundu mi dajte. Už tú bielú baterku mám tam. Teraz si zapnite tú Shell aplikáciu. Dajte si ticho, lebo to bude na začiatku veľmi hučať. A tak ide to už. Toto chvíľu načíta, tak počkajte. Takže ľudia, som tu. Ja už sa mi to načítalo, potom také autičko. A tu máte hore toto, že diálkové ovládanie. Dajte si to. Potom zapnite to Shell autičko tak na spodku, keď vám to začne svietiť. Dajte toto. Je to už. Je to mám prepojené na 2 mobiloch a už to ide, vidíte? Počkať. Ľudia, inak tuto si dáte nastavenia, tu si môžete dať akýkoľvek ovládania. Ja si najradšej teraz toto zvolím. Tu máte zvuk, že aký chcete, to si vyberete podľa auta. Najviac ma štve, že nemôžem si tento vybrať, to je od toho BMWčka. Takže počkať. A tak sme tu, tak ideme. No, takto vám to viem ukázať, že ja to ovládam z mobilu iba. Je to veľmi rýchle, keď to do nohy napríklad. To veľmi boli. Tak tu máte taktiku na to Shell nové auto. Som rád, že som dneska mohol byť s vami. Môžete si dať trúbenie. A takedy to aj toto svieti, že keď dáte toto. Ale najlepšie je, keď si to kúpite, prvý vyskúšate, nabijete. A už vám to pôjde. Ale najhoršie je, keď idete s tým von, čo ja viem, na nejakých tých hrbolatých cestách. Takže neskúšajte to, nedoporúčam, ničí sa vám to, jak mne už skoro, ale ja to mám špinavé, iba gumy má špinavé. A doporúčam, toto je, ďakujem Shell za to všetko, že ste mi poslali, tak čus.